Pán premiér, ako sa vy pozeráte na to, že slovenské poľnohospodárstvo teraz prichádza o zhruba 200 miliónov? Ja nie som ani polyhistor a nie som ani, ja neviem, ak to bude na stole, tak sa budem o to zaujímať. Ak potrebujem presné informácie, o čo ide, kde ide, dá sa potom k tomu čo odpovedať. Potom odpovie na to pán minister, nepozná všetky detaily. Pán minister, vy ako vnímate to, že slovenský vidiek teraz prichádza o zhruba 200 miliónov z eurofondov? Nemám úplné detaily, tiež som zachytil len z médií. Samozrejme všetky peniaze, ktoré odchádzajú do Bruselu, tak nie sú dobré. Prosím vás pekne, aký je to minister eurofondov, keď hovorí, že informáciu o historicky najväčšom prepade eurofondov sa dozvie z médií a vôbec o tom nevie. Buď pán minister bohapusto klame, alebo je to najneschopnejší minister, akého sme kedy mali, prípadne oboje. Som dúfala, že teda pán minister Migal sa Roberta Fica spýta, ako je to s kauzou dobytkára, ako je to s rozkrádaním agrodotácií a prečo teraz v dôsledku toho prepadne tých 216 miliónov eur, ale zjavne pán minister aj pán premiér na to kašľú. Premiér Robert Fico povedal, že vlastne on to ani nepozná, ani nevie nejaké technické detaily. Vážené dámy, páni, keď vám prepadne 216 miliónov eur, ktoré sú určené pre farmárov, na to, aby boli lacnejšie potraviny, na to, aby sme mali viac slovenských potravín na pultoch, tak keď ste premiér krajiny a záleží vám na ľuďoch, tak o tom nie, že musíte vedieť, ale eurofondy musia byť vašou premiérskou prioritou.